mu darujeme túto knižku, pretože každého darcu si vážime. Ja len mene klubu to, čo sa každý rok, alebo teda nie každý rok, každý štvrť rok opakujem. Klub si určite váži každú aktivitu, ktorú takýmto spôsobom aj v mene klubu robíte. O to viac, že je to taká ľudská, nechcem povedať, že povinnosť, ale je to taká milá udalosť, že svojou vlastnou krvou pomáhať niekomu inému. Či už by to bolo v mene klubu, alebo v mene komukoľvek iného. Takže ja môžem povedať za vás všetkých, alebo teda vám všetkým len ďakujem. Okay, 12.